niečo pri tomto výbuchu vyvoláva vo mne dojem, že to bol zásah do kráľovského paláca. Neviem, ako toho sa ma storočia unúvajú vylepšovať. Vyjemňovať? Ale vráťme sa ku kráľovnej, mojou úlohou je chrániť. Robíte to zvláštne. Palác podľa toho, čo hovorí, jej veličenstvo sa momentálne nachádza na bezpečnom mieste, ale čas sú prevládne. Arcibiskupstvo je pustošené, hlavný štáb je na úteku. Jej veličenstvo sa utiahlo osamotene do jednej komnaty. Neposlušnosť neľudujú zarmutuje. Vyšíva. Všetky budú vyzdobené pre vlčího. V strede vreckovky, celej vyšívanej bledomodrou hodvábnou niťou bude labuť nehybná nabuť. Jej veličenstvo však robí starosti, či to má byť jazrový mník, alebo moča, alebo jednoducho kaďa, alebo šálka. Toto je vážny problém! Bolí sme ho, pretože je nevyriešiteľný. Jej veličenstvo sa môže pohrúdiť do nekonečnej. Kráľ váži? Jej veličenstvo sa snaží naplno stať tým, čím má byť. Kráľov? Anuši. Nie, madam. Povedal som, že kráľovna vyšíva vreckovku, pretože tvojou úlohou je informovať, ale zároveň zatajovať. Chcete povedať, že kráľovná nevyšíva? Nie, madam, chcem povedať, že kráľovná vyšíva aj nevyšíva. Vrta sa v nose, skúma vyzlapané šušne, znovu silane do postele, potom utiera viac. Kráľovná? Nestará sa o raniny, vyšíva neviditeľné. Odpovedzte a bez vytáčok. Jak to myslíš? Spí. Práve. Zabudnutá do najtemnejších záhybov svoju kráľovskú. Kráľovná je mŕtvá. Krápe a jej nezrápe. Jej maličká hlava nosí neotrasiteľne korunu z kovu a drahý. Hej, povedali ste mi, že palác je v nebezpečenstve. Čo treba urobiť? Ešte stále som najmocnejší muž v tejto krajine. Mám za sebou celú políciu. Muži, ktorí mi to stali, by to pre mňa dali aj zabiť. Veď to som, čo pre nich urobím. A ja takisto musím dohrať svoje... Paštou paláce žena ako ja? Kráľovná stojí uprostred prázdnej komnaty na jednej nohe. Viete čo, stačilo, dobre? Stačilo! Už mám dosť vašich hľadaniek. Pre mňa je kráľovná niekto konkrétny. A situácia takisto konkrétna. Opíšte mi úplne. No, ako to vyzerá so zburou záhradné mreže? Ešte nejaký čas zadržia dav, stráže sú odané ako my, s lepou odanosťou, prelejú krv za svoju panovničku. Nebude jej však dosť na potačný. Pred právou sme navodili mesiaci, je to vidíte, nejaké aj môzdy. Kráľovná sa preniesie deň do druhej. Pracovnú noc z pracovnej mne, do trónej sály, zlatej do kurína, do stražnice, do kaplnky. Jediný pátrateľ nás a získava späť svoju ohodnotenú neviditeľ. Kráľovský palác! Ten výbuch, ten predtým. Kráľovský palác bude znova a znova vyletovať do vzduchu a je to posledný jeden ale kráľovná už možno leží pod prostredom. Pokojte sa, jej veličenstvo je na bezpečnom mieste. Neviete doškať, aby ste dokázali kráľovnej vašu chrabrosť a stavosť, ale kráľovná počkáva. Musím vzdať ho vašej chladnokrvnosti.